Proglasie som sventu evangeliu, ako proroci prorekli sonte priežde. Christe, grendeti, seberanti jenzike, svieti, boest semu miru semu. Evangeliu svetému som pred slovom. Ako nám dávno sľubovali proroci, prichádza Kristus zhromažďovať národy, pretože svieti svetlom svetu celému. Se, sen viste sen, v siedmi vieky sen. Riešne bolni, sliepi, prozerenti, glúsi slyšenti slovo, buky volne. Boga, že ubo poznati, dostojiti. To v našom siedmom tisícročí stalo sa. Bo slepým oni sľúbili, že uvidia, a hluchí, aj hľa slovo písma počujú, lebo je Boha poznať, totiž potrebné. Togo, že rady slyšite slovene sen, dar, bo jeste od Boga sen dana, dar Bože jeste desnien čensti, dare, dušami nikoli že to lienen, dušami tiem jenč i priomonti. A preto čujte, čujte toto slovieni. Dar tento drahý vám Boh z lásky daroval. Dar Boží darom spravodlivej čiastky je. Dar dušiam vašim, čo sa nikdy neskazí. Všetkým tým dušiam, čo ho vďačné príjmu. Skôr ako prenesiem svoj príhovor, dovolte mi všetkým vám srdečne odovzdať pozdrav od otca biskupa Marika Forgáča. Keďže v noci mal horúčky, teploty, tak obetoval sa a prišiel na svätú omšu, ktorá bola o 8:30 v kostole, ale naozaj sa cítil nie najlepšie. Myslí na nás v modlitbách a srdečne, ako to povedal v kostole, aj pani primátorke odovzdáva pozdravy od otca arcibiskupa Bobera aj svoj srdečný pozdrav. Dovolte mi predniesť slávnostný príhovor. Vážená pani primátorka mesta Humenné, doktorka Jana Vaľová, vážený pán predosta okresného úradu v Humennom, inžinier Ondrej Múdry, vážená hlavná pani kontrolórka mesta Humenné, doktorka Jana Čandová, vážený otec vikár Martin Zlacký, vážený pán dekan František Mariňák, vážení duchovní otcovia, vážení riaditelia škôl, ctení hostia. Dovolte mi všetkých vás srdečne privítať pri príležitosti oslav 25. výročia našej školy. Je mi cťou, že ste si našli čas a spolu môžeme zdieľať radosť dnešného dňa. Nedávno sme oslávili Deň boja za slobodu a demokraciu 17. november, ktorý zmenil dejiny aj charakter dnešného Slovenska a okrem iného umožnil vznik cirkevných škôl. Písal sa rok 1992 a v Humennom po snahe mnohých, zvlášť niekdajšieho dekana Imricha Reváka
a taktiež niekdajšieho dekana a dnes jeho excelencie otca biskupa Stanislava Stolárika vznikla Cirkevná základná škola svätých Cyrila a Metoda v Humennom. Jej prvým riaditeľom bol magister Jaroslav Dudáš, ktorý ju formoval v jej začiatkoch, budoval učiteľský zbor, staral sa o nemnohé potreby a okrem iného zriadil nadčasovú kaponku, ktorá je dodnes oázou stíšenia na škole. Neskôr ho vo funkcii vystriedal magister Pavol Ďugoš. Nemalou oporou našej školy boli aj duchovní otcovia, zvlášť spomeniem humenských dekanov otca Bartoloméa Urbanca, otca Matia Babčáka, aj súčasného otca dekana Františka Mariňáka, ktorých zodpovednosťou bola, či je duchovná správa školy. Chcem sa vám srdečne poďakovať a aj kaplánom, ktorých ste poverili, aby na škole učili a formovali ju, že ste do tejto inštitúcie vtlačili duchovnú pečať a nastavili ste formačný plán, ktorý dotvára charakter tejto inštitúcie. Nemalá vďaka však patrí aj jeho excelencii, emeritnému arcibiskupovi monsignorovi Alojzovi Tkáčovi a jeho excelencii arcibiskupovi monsignorovi Bernardovi Boberovi, že starostlivo bdejú nad cirkevnými školami a so záujmom sledujú vývoj všetkých škôl, ktoré patria do zriaďovateľskej pôsobnosti Košickej arcidiecézy. Osobitá vďaka a úcta patria jeho excelencii monsignorovi Marekovi Forgáčovi, keďže jemu je zverená starostlivosť o naše školy. Už niekoľkokrát nám riaditeľom na rôznych plénach predstavil svoje vízie, ktoré sú pre nás povzbudením. Nech duch múdrosti žehná jeho kroky aj kroky všetkých vás kňazov. Neskôr sa naša škola rozšírila aj o 8-ročné gymnázium a 4-ročné gymnázium. Prešla viacerými názvami a od roku 2007 ju poznáme pod názvom Cirkevná spojená škola, ktorá okrem vymenovaných zložiek zahŕňa aj školskú jedáleň, školský klub detí a od roku 2016 aj cirkevnú materskú školu svätej Terézie z Lízie v Humennom. Dovolím si povedať, že v humenskom okrese sme osobitou inštitúciou, ktorá formuje žiakov od predprimárneho vzdelávania a odprevádza ich až po brány dospelosti. Pri spomienke na našu materskú školu nemôžem opomenúť pani primátorku Janu Vaľovú, ktorej patrí osobitá vďaka za pomoc a podporu pri formovaní tohto krásneho diela cirkevnej materskej školy. Naša škola podporuje intelektuálny, vedomostný rast detí a priateľne k veku kreuje správny postoj k hodnotám. Je pre nás dôležité vidieť celistvý rozvoj osobnosti v spolupráci s mnohými inštitúciami, ale aj rodičmi a taktiež kňazmi a reholníkmi. Na tomto mieste chcem poďakovať všetkým pedagógom, či už bývalým, ale aj súčasným, za ich prácu. Teší ma, že do nej vkladáte aj svoje srdce. Som na vás hrdý, že pre študentov, ale aj ich rodičov, ba niekedy aj pre obyvateľov mesta Humenné, vytvárate zmysluplné aktivity. Ďakujem vám za vašu snahu a námahu. Nemalá vďaka patrí aj nepedagogickým zamestnancom, ktorí udržiavajú našu školu v administratívnych a prevádzkových činnostiach. Bez vašej práce by mnoho vecí nefungovalo. Oceňujem, ako verne a s ochotou pristupujete k svojim činnostiam. A nesmiem zabudnúť ani na vás, milí študenti. Ak by sme školu nazvali nádobou, vy by ste boli jej obsahom. Ďakujem vám aj vašim rodičom, že ste si zvolili našu školu za svoju alma mater, aby sme vás v nej učili, vychovávali a pripravovali na život. Nech ste vo vašich životoch úspešní, ale predovšetkým dobrí ľudia. Osobitá vďaka patrí aj všetkým priateľom školy. Sú tu dnes niektorí z vás, ktorí bojovali za to, aby v Humennom cirkevná škola bola, pripravovali ste pre ňu pôdu, aby mohla rásť. A sú tu aj tí, ktorí jej priraste pomáhali alebo pomáhajú doteraz rôznymi druhmi pomoci a podpory. A predovšetkým si vážim aj všetkých tých, ktorí na našu školu nezabúdajú v modlitbách, lebo to najviac pomáha, aby sa rozhodnila milosť. Dnešný deň je deň slávnostný. Poprajme našej škole ešte veľa úspešných rokov. A vám, ctení hostia, prajem, aby ste sa aspoň na dnes stali súčasťou našej veľkej rodiny,
cítili sa s nami dobre a spolu s nami slávili, oslávili jubileum Cirkevnej spojenej školy v Humennom. Ďakujem za pozornosť. A teraz poprosíme o príhovor primátorku mesta Humenné, doktorku Janu Váľovú. Vážený pán vikár Humenského eparchiálneho vikariátu, vážený pán dekan Rímskokatolíckej cirkvi Humennom, vážený pán riaditeľ Spojenej cirkevnej školy, vážení hostia zo samosprávy, zo štátnej správy, vážení pedagógovia, vážení rodičia, milí žiaci. Budem sa snažiť byť stručná, pretože pamätám si, keď som chodila do školy ja, tak vždycky, alebo aj vedecké výskumy hovoria, že pozornosť mladého človeka je maximálne 10-15 minút. Takže ja sa úplne budem skrátiť to na minimum a viem, že sa tešíte na dnešný program. Ale v prvom rade vám veľmi pekne ďakujem za pozvanie na dnešné významné slávnostné stretnutie a príjmite moje úprimné a srdečné blahoželanie k významnému výročiu histórie vašej školy. Nepochybne dnešok je dôležitým medzníkom a potvrdením správnej cesty, na ktorú ste nastúpili pred štvrťročím vo výchove a vzdelávaní detí, žiakov a mládeže vo vašom meste. Pri tejto príležitosti chcem zablahoželať predovšetkým vám, pedagogickým i výchovným pracovníkom, ako aj všetkým bývalým zamestnancom. Venovali ste a stále venujete tejto škole nielen čas svojho života, ale iste aj to najlepšie zo svojich schopností, vedomostí a zručností. Teší ma, že cirkevná spojená škola v Humennom obohacuje štruktúru nášho školstva v meste a ponúka rodičom i žiakom výchovu v duchu kresťanských hodnôt a postojov, ktoré sú nevzácne, ale veľmi potrebné a užitočné nielen pre žiakov, ale aj pre celú našu spoločnosť. Dovolte mi, aby som pri tejto slávnostnej príležitosti vyslovila poďakovanie vedeniu školy i celému kolektívu pedagogických a nepedagogických zamestnancov za kvalitu a odbornú prácu vo výchove a vzdelaní našej mladej generácie, za trvalé vynikajúce výsledky v práci so žiakmi všetkých vektorových kategórií a vo všetkých oblastiach, ktoré škola zaisťuje. Osobitne srdečne pozdravujem najmenšie deti z materskej školy. Keď pán riaditeľ spomenul, ako sa kreovala materská škôlka, tak si pamätám môj rozhovor s pánom arcibiskupom Boberom, aby sme tejto škôlke pomohli. Teším sa, že tento projekt je na svete a že sme dokázali podať pomocnú ruku zo samosprávy a verím tomu, že tohto roku, keď som tu sedela, keď príde Mikuláš do tejto škôlky, tak verím, že príde aj s darčekmi zo samosprávy. Pretože nenavštevuje túto škôlku často. Dovolte mi, aby som pozdravila žiakov základnej školy a gymnázia. Želám im, aby tu prežívali radostné dni plné úspechov a pekných zážitkov. Maturantom prajem úspešné ukončenie štúdia, ako aj dobré uplatnenie v živote. Dovolte mi, milí žiaci základnej školy a stredoškoláci, aby som vám povedala možno pár takých svojich osobných slov. Nachádzate sa v dobe, ktorá musím povedať, že teda ja už som skúsený politik. Veľa som prežila, prešla som rôznymi postami a poviem vám pravdu, že mám niekedy problém niektoré informácie vnímať. Čo to znamená? Možno si niekedy poviete, a ja som si to povedala, čo mi ten učiteľ hovorí, čo mi tá mama hovorí, čo mi ten otec hovorí. To sú iba také slova. Čo mi hovorí tá primátorka, čo mi hovorí ten poslanec, to sú úplné hlúposti. Veď predsa dneska je internet, dneska je Facebook, dneska sú veci, ktoré nám dokážu vychrliť tisícky informácií. Viete, ja často hovorím v parlamente, že mi je strašne ľúto niekedy ľudí, aké informácie dostávajú. Možno sme dneska iba taký povrchní, že si pozrieme iba to, kde klikneme gombík, kde nemusíme nikomu pozerať do očí, aby sme videli, či ten človek klame, hovorí pravdu. Ako sa môžete zaľúbiť bez toho, aby ste sa niekomu pozreli do očí cez internet? Ako môžete vidieť jeho city? Ako môžete vedieť, čo ten človek myslí? A vtedy zoberieme tie informácie, neoveríme si ich na iných stránkach a žijeme podľa nich. Vtedy si myslíme, že sme naozaj frajeri. Lenže príde život a ten život preukáže niečo iné. Že musíte vstať, pozrieť sa niekomu do očí, že musíte mať skutočné vedomosti, musíte niečo urobiť a musíte niečo zdieľať. Viete, mnoho mladých ľudí prichádza aj na mestský úrad
Aj teraz robím výberové konanie, hovorím to hlavne gymnazistom, kde mám asi 80 ľudí na výberovom konaní. A musím povedať, že mnoho mladých ľudí príde s obrovskou suverenitou a keď napíšu diktát, je tam 30 chýb. Dokonca mám taký prípad, že Žilina s tvrdým I. Smejete sa, potom vyjdú von a potom povedia, to boli známosti, toho človeka prijali, lebo niekoho má, lebo on bol iný, my sme boli lepší. Chyba nám sebahodnotenie a seba kritika niekedy, preto dajte si na to pozor. A možno ja mám strašne rada film Kráľovstvo nebeské. Neviem, či ste ho videli. Videli ste ho? Tak si ho pozrite, je to bojový film ináč. Tak si ho pozrite. A tam král hovorí, nikdy nemôžeš byť kráľom, ak si nesedel pri ozajstnom kráľovi. To znamená, ak si nesedel pri múdrom človeku a nepočúval si ho. Takže skúste naozaj počúvať ľudí okolo seba. Skúste naozaj komunikovať. Ja vždycky prosím aj na začiatku školského roka. Učitelia, komunikujte viac medzi sebou, aj priatelia, komunikujte, sadnite si a pozerajte si do očí. Či ten, kto vám hovorí, oči klopí, či hovorí pravdu, alebo či, lebo cez internet a cez mobil napíšete hocičo, tam nevidíte nikdy tvár. A či vám ten človek klame, to neviete. A ak začnete žiť podľa klamstiev, začnete byť neúspešní. Začnete zavidieť svojim kamarátom, prečo sú tam a prečo tam ten iný nie je, začnete zavidieť svojim kolegom. Tak si skúste pozrieť ten film a ak stretnete v živote človeka, či to bude učiteľ, kňaz, spolužiak, športovec, ktokoľvek, ktorý bude niekde a niečo dokázal, verte mi, že musel prejsť silnú cestu a skúste pri ňom sedieť, tak ako ja som možno sedela pri svojich mnohých kolegov a učila som sa od nich. To vám želám, lebo to je to najdôležitejšie, pohľad do očí a rozoznanie pravdy a myšlienok. Osobitne srdečne chcem ešte pozdraviť aj najmenšie deti, to som podala z gymnázia. A maturantom prajem úspešné ukončenie štúdia, som sa zarozprávala, teraz čítam ďalšiu vetu. Vážený pán riaditeľ, ale to sa stáva. Vážení učitelia, dovolte mi zaželať vám z príležitosti dnešného sviatku vašej školy, aby ste mali vždy dosť síl, energie a často i trpezlivosti pri zvyšovaní úrovne vzdelávania, aby ste nemali núdzu šikovných žiakov, aby každý z vás bol pevnou súčasťou kolektívu, ktorú školu posiela dopredu, aby váš zriadovateľ vám bol vždy nápomocný pri naplňaní vašich plánov a cieľov. A do ďalších dní vám želám veľa zdravia, tvorivých síl a vám, milí študenti, aby ste boli úspešní. A dajte si v živote vždy iba vysoké ciele a rozmýšľajte, akou cestou pôjdete, aby ste ich dosiahli. Tá najjednoduchšia nemusí byť práve tá najsprávnejšia. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Pozrite za mnou, máme tam nápis Sme na ceste. Každý z nás je na ceste svojho života. Tak teda pre túto chvíľu kráčajme spolu. Veríš v život po pôrode? Určite. Niečo po pôrode musí byť. Hlúposť. Žiadny život po pôrode nie je. Ako by malo vlastne vyzerať? To presne neviem, ale určite tam bude viac svetla než tu. Možno budeme behať po vlastných a jesť ústami. No to je predsa nezmysel. Behať sa nedá a jesť ústami, to je úplne smiešné. A nikto sa predsa odtiaľ po pôrode nevrátil. Proste ním život končí. No, ja presne neviem, ako to bude vyzerať, ale každopádne uvidíme mamu. A tá sa o nás postará. Mama? Ty veríš na mamu? A kde má akože podľa teba byť? No predsa všade okolo nás. V nej a vďaka nej žijeme. Bez nej by sme vôbec neboli. Tomu neverím. Žiadnu mamu som nikdy nevidel. Takže je jasné, že žiadna nie je. No, ale niekedy, keď sme potichu, môžeš počuť, ako spieva, alebo cítiť, ako hladí náš svet. Vieš, ja si fakt myslím, že skutočný život nás čaká až potom. A teraz sa naň iba pripravujeme.
Na počiatku bolo slovo, a slovo bolo u Boha, a to slovo bolo Boh. Všetko povstalo skrze Neho, a bez Neho nepovstalo nič z toho, čo povstalo. V ňom bol život, a život bolo svetlom ľudí. Práca. A máš krásne nechty. Wow, ďakujem. Vlastne sa ho? Áno. Áno! Na
bratia, radujte sa, zdokonaľujte sa, povzbudzujte sa navzájom. Rovnako zmýšľajte, žite v pokoji a Boh lásky a pokoja bude s vami. Prvýkrát pôjdete do školy. Vybrali sme vám základnú školu svätého Cyrila a Metoda. A otci, kto to vlastne bol, ten Cyril a Metod? No, boli to veľkí učenci a súrodenci ako vy dvaja, ale neboli dvojičky. Prišli k nám zďaleka, aby nám priniesli jazyk a reč. A ako tu prišli? Na bicykli alebo autom? No o tom, ako to bolo, vám radšej porozpráva naša mamička. A kto nás pozorne počúva? A zasa tá franská ríša. Kedy nás už nechajú na pokoji, poznajú našu slabú stránku. A to je reč. Nemáme vlastný jazyk. Chýba nám to najpodstatnejšie. To, čím každý národ dýcha. Už viem, čo urobím. Hej, písal! Hľa, vladár, prichádzajú poslovia z Veľkej Moravy. Božou milosťou zdraví sme a prišli k nám učiteľia mnohí. Kresťania z vlád, z Grécka i z Nemiec. Učia z nás rozlične, ale my, Slovieni, prostí ľud sme a nemáme, to by nás vyučil v pravde a písma nám vyložil. Tak teda, vladyka, pošli takého muža, ktorý nám štepí všetkú pravdu. Či slyšíš, filozof, reč túto? Nik iný okrem teba toto nemôže urobiť. Hľada tieto dary mnohé a pojmúc brata tvojho, brata Metoda, choď, lebo vy ste Solúňania a Solúňania všetci čisto slovensky rozprávate. Viem, že si ustatý, ale treba ti tam ísť. Prvé písmo, hlaholiku a prvý jazyk staroslovenčiny. Á, už tomu rozumiem. Ďakujem, mami. Tak, a teraz šup do postele. Pomoliť, vycikať a spinkať. Dobrú noc. Deti, poslúchajte svojich rodičov v Pánovi, lebo je to spravodlivé. Cti otca svojho i matku svoju. To je prvé prikázanie s prisľúbením, aby ti dobre bolo a aby si dlho žil na zemi. Učiť sa mi zachcelo, preto ja...
na súťaž a slovo bolo u Boha. Ema je príliš hlučná. No jasné, zase si sa sťažoval. Radšej tancovať. I got this feeling inside my bones. It goes electric, wavy when I turn it on. All through my city, all through my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. It's under the lights when everything goes. Nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just imagine, just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel a good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. Rúfus, kľukatá cesta k pán Božkovi. Prúd občas býva priširoký a pracovité nôžky detí ho neprekročia. To chce čas. Boli mi sotva 4 roky, keď vkladali mi do pamäti otec a mama, Oče náš. V bibličtine. A to je iné, nedýcha matkou. Chvíľu aj išlo mi to, no táto chvíľa krátko žila. Došli sme k slovám jakož byla a modlitba sa, jak žil krehka, na 1000 kúskov rozbila. Odrazu som sa začal smiať. A v mojej drobnej detskej hlavke erčalo slovo kobila. Ja som sa smial, no nie tak naši. Nesmieš sa smiať pri Oče náši, to je hriech, veľký, začni znova. Zbytočné boli prísne slova. Sotva sme došli, jakož byla, záhada detstva zakročila, a opäť som sa začal smiať. Nakoniec som sa smial už v plači, až múdry otec riekol, stačí. Tušil,
že nie len Boh je svätý, nie len On. Sveté sú aj deti. A že ich prudká túžba žiť nemôže Boha uraziť. No bracho, to bolo cool. Na budúce to dať aj lepšie. No, tak vidíte, obaja vynikáte úplne v niečom inom, ale to je presne dôvod, prečo ste obaja jedineční. Kristus, v angličtine povieme Blessed be the name of Jesus Christ. Takže pekne poď za mnou. Blessed. Blessed. Be. Be. The name. The name. Of Jesus Christ. Of Jesus Christ. Vynikajúco. A teraz nech sa páči, naprav svoju chybu. Blessed be the name of Jesus Christ. A Tomáško, my na to odpovieme. Grüß Gott, Herr David. Grüß Gott. Davidko, poď si sadnúť, lebo my nám to tu rozptýluješ. Musím pekne sadniť si. Viete čo, chlapci? Aspoň, že ste pekní a dobre sa oženíte, hej? Emička, dušička, potež aspoň ty srdce svojho pedagóga. A prosím ťa, zahraj nevestu dôstojne. Nikdy nevieš, či si ta nejaký Američan nebude chcieť raz obrať. Skús nám Tomáška chytiť pekne za ruku a opakuj po mne, ako ide obrat v angličtine, takže. I, Emma. I, Emma. Take you, Thomas. Take you, Thomas. To be my husband. To be my wife. Počkaj, wife, to je manželka.
No ale ja doma želiť nebudem. Ani vysávať, okna umývať, pariť, nepariť, on 24-7, formy behind me. Prosím ťa pekne. Kar je veľmi nákladná záležitosť. Ja si ju z učiteľského platu momentálne dovoliť nemôžem. Tak prosím pekne, majte trošku rešpektu a opakuj ďalej. I promise... Dobre, dobre, pamičte, toľko mám romantický film za sebou, pamite sa na. I promise to be faithful to you in the good times, in the bad, in the sickness, in the health, to love you and to honor you all days of my life. Oooo! Nič tam mal klobu dole, to ma fakt prekvapilo, len... Vieš, bol to úžasné, len... Vieš, tá nevesta predsa, len je to tvoj najkrajší deň v živote. Počkaj, ja ti to ukážem, hej? Čiže zoberieš ho pekne za ručku a s citom mu povie. Thomas, I love you. Rozumieš? Takže, ešte raz pekne a pomaličky. Miluješ ho a chceš si ho zobrať, tak poď. Poď. Dobre, a teda sedíte za ručku. Bože, prečo som sa dal na učiteľstvo? Mal som radšej cvičiť chrtie dostihy, alebo ja neviem. Ale nevadí. Viete čo? Keď už sme si urobili aspoň trošku svadobnej nálady, poďme si aspoň dačo pekne zaspievať, nech je veselo, lebo ja už ďalej neviem. Jožo! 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 Jož
sa deje, kámo? Čo si taký smutný? Keď ja neviem sa rozhodnúť, kámo, my ako ďalej. Ja s tým nemám žiadne problém. Môj otec bol vojak, dedo bol vojak, pradedo bol vojak, tak aj ja budem. Jasné. Rozhodni sa správne. Život je plný krehkých čiar. Máme rozličné dary podľa milosti, ktoré sme dostali. Či už dar prorokovať v súlade s vierou, alebo dar slúžiť v službe, alebo učiť pri vyučovaní, či povzbudzovať pri povzbudzovaní. Kto teda dáva, nech dáva nezištne. Kto je predstavený, nech je starostlivý. Kto preukazuje milosrdenstvo, nech to robí radostne. Máme pozvania na stretnutie zo strednej. Ako
Tomáš sa ako sme vystrájali každú prestávku. Som prekvapená, že naši drahí učitelia ešte neskončili nikdy na psychiatrii. No, je to tak. Stáva sa z nej slavná speváčka.
Slavenci. Tak ja vám všetkým aj celej škole zo srdca blahoželám k 25. výročiu vzniku našej školy. Naďalej prajem veľa chtivých študentov, chtivých hlavne po vzdelaní. K tomu je potrebné aj veľká trpezlivosť učiteľov, ktorým to veľmi prajem. A všetkým prajem, aby si dokázali splniť svoje sny, hlavne vy žiaci, ak ich máte, tak za nimi choďte. Všetko dobré. Milá naša školička, za tie roky sme si spolu čo to preskákali a za to ďakujem. A do budúcna ti želám, aby si bola plná života, radosti, tvorivých nápadov a odvážnych plánov. A k tomu všetkému, aby si sa stala požehnaným miestom pre všetkých tých, ktorí ťa navštívia. Všetko najlepšie. Chcel by som vám zaprieť všetko najlepšie. Dostatok prostriedkov na vytváranie vhodného prostredia pre žiakov, učiteľov, ktorí budú ochotní odovzdať vždy o čosi viac, ako je v učebniciach, a žiakov pripravených prijať to, čo im je ponúknuté. Takže všetko dobré do ďalších rokov a veľa Božieho požehnania. Chcela by som mojej bývalej cirkevnej základnej škole popriať, keď už má to 25. výročie od jej založenia, aby mala plné triedy spokojných detí, malých aj veľkých, veľa pozitívnych úspechov a požehnanie od Pána Boha do ďalších rokov. Ahojte, volám sa Petra. Touto cestou by som chcela zablahoželať našej základnej škole k jej 25. výročiu úspešného fungovania a zároveň sa poďakovať za to, že bola pre mňa tým najlepším odrazovým mostikom do života. Do budúcna prajem našej škole, aby mala ešte veľa úspešných a šikovných žiakov, ktorí budú na štúdium spomínať rovnako s láskou a radi ako ja. Ešte raz ďakujem a prajem všetko najlepšie. Vi saluto a tutti, pozdravujem vás všetkých z mikrobiologického labáku na Sicílii v Messine. Chcela by som vám popriať všetko najlepšie k 25. výročiu založenia školy. Hlavne veľa radostí. Držte sa. Čau! Ahojte. Volám sa Jana, som absolventkou 8-ročného gymnázia, ročník 2007.
Škola mi dala viac než len vzdelania a poznatky. Urobila z mňa človeka, ktorým som dnes a som veľmi hrdá na to, že môžem povedať, že som odišla práve z tejto školy ako dospelý človek, ktorý má hodnoty, na ktoré môže byť hrdý. A tomu vďačím práve tejto škole. Škola Svätého Cyrila Metoda je jedno úžasné miesto, kde som sa vždy cítila príjemne a ako súčasťou jednej veľkej rodiny. S mojou triedou začali tradíciu plesov a teda dúfam, že v tejto tradícii ďalej pokračujete. Náš prvý hviezdny ples bol naozaj šupa a dúfam, že táto tradícia sa uchovala na škole. Ja tiež dnes učím angličtinu a učím ju po celom svete v rôznych krajinách a teda veľa cestujem a žijem si svoj sen, pretože ma naplňa práca, ktorú robím a k tomu ma vlastne priviedla táto škola. Želám vám naďalej aj vám žiakom, aj vám učiteľom, aby ste mali plno elánu, odhodlania, ísť za svojimi cieľmi. Žiakom veľa síl, aby dokázali si splniť svoje sny a verte, že ak sa budete snažiť, tak sa to dá. A želám vám ešte aj naďalej veľa rokov, kedy budete mať žiakov, ktorí budú minimálne tak hrdí na to, že vyšli z tejto školy ako absolventi a veľa učiteľov, ktorí budú vedieť, že žiaci si ich vážia a že si cenia ich prácu. Volám sa Oliver. Pozdravujem všetkých učiteľov, žiakov a zamestnancov Cirkevnej spojenej školy Svätého Cyrila Metoda v našom rodnom meste Humenné. Keďže naša škola oslavuje dnes 25. výročie vzniku, chcel by som vám popriať všetko dobré vo vašom štúdiu a životných rozhodnutiach a učiteľom pevné nervy a veľa zdravia. A keďže dnes je 17. november, idem si ešte pripomenúť Deň boja za slobodu a demokraciu. No. Takže máme už po akcii a aby som ešte nezabudol, treba mať tu aj tu. Majte sa. Čaute. Takže všetko najlepšie k narodeninám, aby vznikali na tejto škole vašej také dobré priateľstva, ako máme tu a manželstva na celý život. Prajme škole dobrých učiteľov, aby boli deťom vzorom a aby v nich rozvíjali ich talenty. Veľa Božej milosti, aby škola vychovávala nielen vzdelaných ľudí, ale aj dobrých ľudí do života pripravených. No a aj také eurofondy nie sú na škodu, tak aby ich bolo čo najviac. Všetko dobré. Všetko dobré. Dobré. Si prajem. Všetky vás srdečne pozdravujem. Moje meno je Patrik Šuľak, pochádzam z Humenného, ale momentálne vás zdravím z Bratislavy, kde pracujem ako produktový manažer pre jednu veľkú farmaceutickú firmu. Touto cestou by som chcel popriať Cirkevnej spojenej škole všetko najlepšie k výročiu a pozdraviť všetkých pedagogov a učiteľov, pretože robíte skvelú prácu. A milí študenti a žiaci, prajem vám, aby ste chápali, že škola to nie je miesto, kde musím byť, ale miesto, kde chcem byť, pretože je to odrazový mostík do vášho budúceho života. Život máme iba jeden a ak chceme robiť to, čo nás naozaj baví, musíme sa správne odraziť. Tak všetko dobré a prajem ďalších minimálne 25 rokov. Ahojte, pozdravujem vás z už mierne opustenej trnavskej City Areny. Som tu už len ja a kosačka. Pravá futbalová atmosféra. Približne pred hodinkou tu naši reprezentanti zvíťazili 1-0 nad Normy a týmto prípravným zápasom sa víťazne rozlúčili s rokom 2017. Aj týmto spôsobom a touto cestou by som sa chcel poďakovať škole, ktorá mi umožnila rozvinúť niektoré z mojich talentov a zručností. Aj vďaka tomu môžem teraz robiť to, čo ma baví. To želám každému študentovi a do nasledujúcich 25 rokov
predovšetkým kontinuálne napredovanie. Všetko dobré. Ahojte. Je mi potešením, že sa týmto svojim vstupom môžeme našej škole poďakovať nielen za vzdelanie, ale aj za hodnoty, ku ktorým ma viedla a po ktorých skôr či neskôr prahne každý človek. Už len samotná prítomnosť kaplnky ako miesta stíšenia na škole, modlitba pred a po vyučovaní a účasť na svätých omšiach v piatky a vo sviatok svedčia o tom, že cirkevná spojená škola nie je len obyčajná škola, ale že je to miesto, ktoré okrem vzdelania vedie študentov k hľadaniu pravdy a k hľadaniu Boha. S odstupom času vnímam, že ako študenti, ako absolventi cirkevnej školy sme povolaní, poviem to tak trocha právnicky, byť advokátmi alebo obhajcami viery v tomto sekulárnom svete, kde sú kresťanské hodnoty tak veľmi napadané a dehonestované. V našej škole by som k tomuto krásnemu výročiu chcela zapriať odhodlaných a zanietených učiteľov a študentov, ktorí chcú dosiahnuť viac ako len priemer, ktorí sa nezastavia pri neúspechu, ale ani pri úspechu, ktorý tak často zvádza k pýche. A študentov, ktorí sú si vedomí, že veci sa dajú robiť vždy lepšie a vždy viac na oslavu Boha. Ahojte, 25 rokov som síce na škole nebol, ale za tých 12 rokov som stihol spoznať množstvo perfektných ľudí, zažiť veľa zábavy, získať veľa vedomostí, s ktorými pracujem naďalej. Chcem zablahoželať k výročiu 25 rokov CSŠ svätého Cyrila a Metoda a prajem všetko dobré do budúcnosti. Čaute, pozdravujem zo Sydney. Ako bývalý študent cirkevnej spojenej školy v Humennom, ktorú som navštevoval neuveriteľných 12 rokov, by som sa chcel z tohto miesta poďakovať za nespočetné množstvo zážitkov a skúseností, ktoré som si odtiaľ odniesol, za úžasných ľudí, ktorých som tam mal možnosť poznať, no hlavne by som jej chcel z celého srdca popriať k jej 25. výročiu všetko len to najlepšie, do budúcnosti veľa úspešných študentov, pretože práve oni sú skutočným obrazom školy, super učiteľský kolektív, aký tam bol mimochodom vždy, a veľa trpezlivosti a zábavy na ceste k 50. Majte sa! Videu. Chcem sa poďakovať najmä tým, ktorí vybudovali v našej škole kaplnku. Človek tam nachádza pokoj, načerpáva nové sily a formuje svoj duchovný rozvoj. Ja z toho čerpám aj dnes. CSŠ sú Cyrila a Metoda. Prajem ti všetko dobré. Božie požehnanie a veľa úspechov. Všetko najlepšie. Čaute. Ahojte všetci, moje meno je Jakub Lichmann a pozdravujem vás z Curychu, kde študujem na Švajčiarskom technologickom inštitúte. Chcel by som touto cestou popriať všetko najlepšie cirkevnej spojenej škole k jej 25. rokom fungovania a popriať jej minimálne ďalších 25 rokov, ktoré budú také úspešné ako doteraz. Chcel by som pozdraviť a poďakovať všetkým pedagógom za všetky vedomosti, ktoré mi odovzdali a takisto by som chcel povzbudiť všetkých žiakov k štúdiu, aby ste dosiahli úspechy, po ktorých túžite, aby to štúdium bolo taká cesta, ako tie úspechy môžete dosiahnuť. Pozdravujem vás všetkých a prajem vám pekný deň, nie takýto, aký je tuná. Dúfam, že u vás je počasie lepšie. Majte sa, čaute. Zdravím priamo z laboratória obnoviteľných zdrojov energie na katedre elektroenergetiky v Košiciach. By som chcel našej milovanej cirkevnej spojenej škole v Humennom zaželať zo srdca všetko najlepšie k jej úctyhodnému 25. výročiu. Musím povedať, že obdobie strávené na tejto škole bolo pre mňa tým najkrajším v živote. Mal som možnosť spoznať úžasných ľudí, najlepších kamarátov a za to je patrí moje veľké ďakujem. Týmto by som chcel popriať našej škole všetko najlepšie, veľa úspechov, aby prostredníctvom učiteľov v
formovala žiakov, rozdávala vedomosti a ďalej by som chcel všetko najlepšie zaželať všetkým vám, všetkým žiakom, všetkým učiteľom, všetkým zamestnancom školy, pretože práve vy všetci tvoríte toto krásne dielo. A verím, že sa pri podobnom videjku stretneme aj o ďalších 15, 20 alebo 25 rokov. Majte sa. Prešli sme už dlhou cestu. Ale my stále kráčame ďalej. Nie som sám, Boh mi chráni krok. Keď som vzdialený, On ma vie vrátiť späť. Stráži ma, môj Boh láskavý. Aj na cestách zlých, On stráži ma. Nie som sám, Boh mi chráni krok. Keď som vzdialený, On ma vie vrátiť späť. Stráži ma, môj Boh láskavý. Aj keď blúdim tmou, krajom prázdnych snov, viem, že Pán je blízko nás. Vždy ma vráti späť, stačí chvíľu. Cení hostia, ja mám v sebe emócie, neviem ako vy. A začnem možno od tých absolventov, aj keď sa niektorým možno to zdalo trošku dlhšie, ale oni povedali všetko za našu školu. Oni vraveli, ako sa tu cítili a kým boli. Chcem veľmi pekne poďakovať všetkým, že ste prišli s nami osláviť tento deň. Verím, že máte podobné emócie, že ste sa cítili dobre, že ste zacítili tú rodinnú atmosféru. Častokrát vravíme, že na škole je rodinná atmosféra a keď prídu aj žiaci k nám, povedia, že to cítia, tak som veľmi rád. Našim žiakom chcem poprať veľa úspechov, lebo vy vytvárate školu. Našim učiteľom a zamestnancom veľa síl a chcem vám srdečne poďakovať za prácu, ktorú robíte. Aj vám, ktorí ste u nás pracovali a ste tu. A všetkým podporovateľom, priateľom, priaznivcom školy. Veľké ďakujem. A moja úcta a vďaka patrí aj nášmu zriadovateľovi Košickej arcidiecéze na čele s otcom Bernardom Boberom. A srdečne chcem poďakovať zvlášť otcovi dekanovi, ktorý má vo svojej farnosti túto cirkevnú školu. A emócie sú už tu, takže radšej končím. To, čo ste jednoducho dali zo seba, to je vaša práca. Chcem vám poďakovať, ktorí ste vystupovali. Som rád, že máme také talenty na škole. Chcel by som poprosiť kolegov, ktorí tu pripravili a sú v blízkosti, aby prišli k nám. Poďte, poďte. Danka, Jožko, poďte aj zdova, Katka, Katka, Alenka, poďte, poďte, hore k nám. Poďte, ktorí ste tu blízko.
to, že sme sa tu cítili dobre, je predovšetkým vaša zásluha. A ja chcem povedať, že som hrdý, že máme takýchto učiteľov, všetkých zamestnancov, aj nepedagogických, lebo tú mravenčiu prácu, ktorú ste urobili s prípravou aj ďalej, čo nás čaká oslavy, hostiny a tak ďalej, a so všetkým. A mysleli ste na mnohé, aj na čo som nemyslel ja, za čo vám veľmi pekne ďakujem. A bez našich študentov by to nešlo. Toto nie je oslava jedného človeka, ale vás všetkých. A osobitne chcem poďakovať Danke Hojdanovej, pretože ona mala na starosti tento program a naozaj som mal zimu mriavky, keď som to videl, tak naozaj srdečná vďaka. A predtým, ako ešte zatlieskame tým účastníkom, ešte raz verím, že áno, pozvaných hostí by som potom chcel pozvať dolu do sály, kde bude slávnostný obed a všetkým vám zapriať požehnaný deň. A prosím, držte nám prsty, majte sa krásne a myslite na nás aj v modlitbách. Žehnajte túto školu, nech je školou dobrou a nech robí radosť fare aj mestu. Ďakujem veľmi pekne.